Nenašiel som dôvod odmietnúť to. V podstate áno. Myslím, že jemu stačí jedna neobvyklá téma alebo nejaká zvláštnosť toho človeka a už ďalej nemusí hľadať nič. Stačí mu tá jedna téma a už to rozvinie. Takže nehľadám konkrétnu tému, že na čo sa ma bude pýtať. Stačí, keď odbočím mierne od témy, čo si on predstavuje, alebo čo si ja predstavujem a už je vymalováno. Zatiaľ mi nenapadá. Aj sme mali príležitosť vlastne byť spolu a ani vtedy som sa ho na to nepýtal, takže asi by to musela byť nejaká zvláštna príležitosť, aby som sa musel opýtať. Ja sa aj teším, ale mám takú premiérovú trému, lebo predsa len akože je to rozhovor pred divákmi, nie je to ako s novinármi, že na mikrofón alebo na diktafón a predsa len človek chce sa prezentovať v nejakom takom lepšom svetle asi.